36-tonovú raketu priviezli na molo na viackolesovom príves. Pred naložením bola na odpaľovaciu šachtu nainštalovaná hlava, špeciálne vedenie, ktoré umožní munícii stáť na správnom mieste. Samotné nakladanie bulavy nie je v ráme zobrazené. Jadrová ponorka Generalissimo Suvorov je najmladším predstaviteľom projektu Bory A v ruskom námorníctve. Na konci decembra minulého roka bola na ponorke vstýčená vlajka Andrejevského. V januári 2023 bolo oznámené, že Generalissimo Suvorov opustil Severodvinsk a začal sa presúvať na dočasnú základňu pre Severnú flotilu.